Poslanci Prešovského samosprávneho kraja schválili na aprílovom rokovaní ďalšie ideové zámery v oblasti cestnej infraštruktúry. Okrem iného je to investičná príprava stavby pripojenia juhovýchodného obchvatu mesta Prešov na rýchlostnú cestu R4 a cestu 3. triedy v lokalite vznikajúceho priemyselného parku, ktorá je známa ako privádzač Grovské. V prípade, že to Grovské je priorita a je tu nejaká vízia, že ten priemyselný park, ktorý tam vzniká, a vidíme, že tam už vznikajú prvé haly, zrejme dostane takú intenzívnejšiu asi nejakú podobu, tým, že sa tá R4 bude dokončovať viac a viac, tak posledný rok výstavby určite tam sa už budú stavať haly, tak naozaj to pripojenie potom na R4 by bolo veľmi problematické, ak by sa ťahalo cez mesto. V prvotnej fáze by išlo len vypracovať projektovú dokumentáciu, celkové hodnote 1 200 000 eur. S touto projektovou dokumentáciou by sme chceli ísť na ministerstvo dopravy a ono nech už následne vyčlení finančné prostriedky na vybudovanie. Tento cestný privádzač má v budúcnosti odľahčiť krajské mesto Prešov predovšetkým od nákladnej dopravy. Ďalším krajským parlamentom schváleným plánovaným projektom je výstavba recyklačného centra. Má slúžiť na prípravu odpadov pre opätovné použitie a recykláciu stavebného odpadu v rámci údržby a obnovy ciest. Vieme, že koľko odpadu vzniká po rekonštrukciách ciest a takéto recyklačné centrum by sme chceli mať v rámci alebo pokryť celé územie Prešovského kraja, aby to bolo na Hornom Zemplíne, na Šariši aj na Spiši. Vybudovanie takéhoto centra pre cestárov má stať vyše 3,8 milióna eur a jeho výstavbu chce kraj financovať z programu Slovensko 2021-2027. Feudáli kvôli čipkám vyplienili tú krajinu takým spôsobom, že prišli o celé feudálne majetky. Takže kráľ zakázal dovážať čipku z Anglicka alebo z Belgicka. A oni aj tak špekulovali. Aj takéto informácie odzneli počas praktickej výučby dejepisu v Krajskom múzeu v Prešove. Konkrétne tejto sa zúčastnili žiaci prešovských základných škôl a témou bola Zlatá baňa Uhorska. Paličkovaná čipka. Ide o novú ponuku Krajského múzea, ako spestriť vyučovanie stredných a základných škôl. Aby sme dokázali týmto študentom predstaviť jednotlivé témy aj z pozície našich zbierkových predmetov, to znamená, že dokážu zažiť jednotlivé historické obdobie aj skrze reálne predmety a vidieť niekoľko 100 rokov staré predmety tak, aby to bolo pre nich čo najatraktívnejšie a najzáživnejšie. Rozmýšľali sme nad tým, ako spestriť tie hodiny, ako im ukázať niečo viac. Práve naše krajské múzeum je úžasné v tom, že je to veľmi seriózna inštitúcia, ktorá ponúka pre nás dejepisárov obrovské možnosti. Žiaci 7. ročníka majú v osnovách Banské mesta v Uhorsku. Ja som tu spojila s paličkovanou čipkou. Rodiny potrebovali zabezpečiť nejaký príjem do domácnosti a východiskom z tejto núdze bola práve paličkovaná čipka. Súčasťou hodiny o paličkovanej čipke neboli len historické informácie a výstava prác Jany Frajkorovej, ale žiaci si mohli vyskúšať aj jej tvorbu. Som si vyskúšal čípku vyrábať a je to zaujímavé. Zistil som, že sa dajú vyrábať z medí krásne prstenie. Navlekali nitku na paličku a potom sme to zaguzlili. Keď paličkujete za jazdy, si kľudne po otočení uvoľnite niť. Ak sa takéto hodiny dejepisu ujmú, ponuka sa bude postupne rozširovať pre školy z celého Prešovského kraja. Všetko po dohode s odbornými pracovníkmi múzea a učiteľmi, aby bolo takéto vyučovanie dejín v súlade s učebnými osnovami. Uvažovali sme nad tým, aké množstvo. Vyšlo to tak, že asi 4 hodiny do roka by sa dali realizovať v múzeu, tak aby to veľmi nenarušilo priebeh a chod výučby. Cieľom bolo obohatiť tie deti o taký rozmer, ktorý by sme v škole, v tom klasickom bežnom vyučovaní, v klasickej triede nevedeli tomu dejepisu dať. Takto prebiehala prvá etapa obnovy historického kaštieľa v Hanušovciach nad Topľou za 830 tisíc eur. Zamerala sa na výmenu elektroinštalácie, rozvodov tepla a kúrenia. Realizovala sa v rámci programu Obnovme si svoj dom a vďaka zdrojom zriadovateľa Prešovského samosprávneho kraja. Na aprílovom rokovaní krajského zastupiteľstva schválili poslanci ideový zámer pokračovania jeho rekonštrukcie. To znamená, aby sa obnovili aj napríklad zvoncovité strechy, aby išlo vybavenie interiéru, ale takým našim zámerom je, aby sa sprístupnilo aj podkladu
podkrovie. Je to taká výnimočná národná kultúrna pamiatka. Druhá etapa obnovy Hanušovského kaštieľa sa má financovať z programu Slovensko 2021 až 2027 v predpokladanom rozpočtovom náklade takmer 1,9 milióna eur. Druhá etapa by mala byť konečnou a kaštieľ by mal byť prístupný s tým, že samozrejme budeme ďalej investovať do archeoparku, radi by sme aj záhradu zrevitalizovali, a to v spolupráci s mestom. Kaštieľu Dežefijovcov sa má rekonštrukciou prinavrátiť pôvodná autenticita. Zároveň to bude objekt s moderným technickým vybavením, ktorý splní nároky prevádzky múzea 21. storočia.